Dobrý deň. Dnes si povieme na čo, alebo kedy je možné, alebo potrebné využiť inštitút zaručenej konverzie. Zaručenú konverziu využíva fyzická alebo právnická osoba vtedy, keď v určitých situáciách potrebuje pretransformovať existujúci autorizovaný dokument z jednej formy do druhej a zároveň potrebuje zaručiť, že novovzniknutý dokument má rovnaké právne účinky ako pôvodný. Obyčajne sa to deje preto, že niektorý z úradov alebo aj komerčných subjektov, napríklad banky, konkrétnu formu vyžadujú do konkrétnych konaní či procesov. Kedy môže byť zaručená konverzia potrebná? Napríklad pri komunikácii občana alebo podnikateľa s orgánmi verejnej moci. Ak orgán verejnej moci vyžaduje dokument v elektronickej podobe, ale vy máte len jeho papierovú verziu, zaručená konverzia zabezpečí, že elektronická kópia bude mať rovnakú právnu silu ako originál. Podobne, ak vám orgán verejnej moci doručí elektronický dokument, ale vy potrebujete jeho papierovú podobu s garanciou originality, tiež môžete využiť službu zaručenej konverzie od niektorej oprávnenej osoby. Ďalším príkladom je potreba doručenia originálov elektronických dokumentov, ale v listinnej forme. Ak máte dôležitý elektronický dokument, napríklad zmluvu podpísanú elektronickým podpisom alebo úradné rozhodnutie, a potrebujete ho predložiť v listinnej forme s garanciou jeho pôvodu a integrity, zaručená konverzia to umožní, napríklad v banke alebo poisťovni. Využitie sa nájde aj pre rôzne interné procesy. Organizácie môžu vyžadovať určité dokumenty v elektronickej forme pre svoje interné systémy a pracovné postupy, aj keď pôvodne existovali len v papierovej podobe. Informácie v tomto videu pripravila služba podpisuj.sk, výrobca softvéru pre dôveryhodné služby a zaručené konverzie.